Nedávaj tam toho toľko, aby si nepoškodila systémy. Akože mám medhajzl bez vody, nebo co? A nie, to nie, ale bývalí majitelia hovorili, že sú tam všelijaké senzory, no tak treba s tým opatrne. Jaké senzory? Ty vieš, čo to ti urobí rozbor moču a stolice, cez Wi-Fi mu to pošle doktorovi, doktor to analyzuje a my vlastne máme hneď informáciu o potenciálne chorom zákazníkovi. Aha. Pritom, jak ti to umí variť, tak ti to detekuje aj hemeroidy. To snad môžeme detekovať normálne na pokojích, ne? Jestli to umí masáž prostaty, tak mne hajzl pripraví o práci, jo? To som dal ja deaktivovať. Ale ne, robím si srandu, že Japonci tiež potrebujú lásku, nie? V masáži prostaty predsa musí byť láska, ne? Poviem ti, je to mazel ten najzer, ne? Vieš o tom, že v tej firme už od začiatku má veľký podiel nejaký chlap zo Slovenska? Hej. No. Čo preto je to dostupné na našom trhu. Jo, a že sa to neumí samo umyť ten hajzl, když to umí skoro všechno. Tak je to asi hrdý japonský hajzl, tak nebude robiť upratovačku. Aha, a ja môžu, jo. Pozri sa, jak by som si to. Herci po predstavení tiež po sebe popratajú šatňu. Ale už kvôli tobe nechci lhát do telefonu. Ale veď nelháš do telefonu, upratuješ tu. Ale ty mi nehlídáš dítě. Ale to si tvrdil ty svý holce. Teoreticky ti ho hlídá, vnútorne nad ním bdiem. Ty si fakt předtím pracoval s dětma? Prečo sa pýtaš? Protože si krutej. Pozri sa, mal som teraz dobrácké obdobie a ľudia ma skoro upalili. A nepoškoď tej senzory. Byli detekovány slzy. Poslal si slzy? Ty nevieš? To nevadí, slzy k dobrému bordelu patria. Nehambí sa za ne a hlavne sa z toho nerúcaj. Ja sa nehroutím, opúštim po kapkách. Výborný prístup. No tak to dokončí. O 5:00 môžeš zavolať domov a o 6:00 začínaš.